Pokračujeme v našich lekciách. Dostali sme sa na križovatku. Našu hru ideme prerobiť. Doteraz sme mali hru, kde v jednej miestnosti mohlo byť viacej hráčov. Teraz to prerobíme tak, aby sme mali viacej miestnosti a v jednej miestnosti mohli byť len dvaja hráči. Našim cieľom je vytvoriť hru stolný tenis pre dvoch hráčov. Takže keď sa prihlási prvý hráč, dostane sa do lobby. Lobby bude úplne prázdna a tento hráč, čiže vlastne soket, sa uloží programom, ktorý nazveme Lobby Manager. Do pola pripojených hráčov, pripojených soketov. Tak keď sa pripojí prvý hráč, soket 1. Lobby bude stále prázdna, budeme čakať, pokiaľ sa nepripoja dvaja hráči. Takže budeme mať program funkciu Lobby Manager a potom budeme mať funkciu pre miestnosť Room Manager. Room Manager, ktorý si bude tiež vytvárať pole. Ale tento raz to bude pole miestnosti. A miestnosť začne vytvárať až vtedy, keď budú dvaja hráči. Zatiaľ máme jedného, miestnosť sa nevytvára. Pripojí sa druhý hráč, druhý soket. A vtedy Room Manager vytvorí prvú miestnosť. Miestnosť 1. V miestnosti sa nám rovno objaví čierny štvorček, ktorý bude znázorňovať loptu, loptičku. Táto loptička sa zatiaľ nebude vôbec hýbať, bude tam v rohu a vytvoria sa tu aj dvaja hráči. Ako náhle sa táto miestnosť vytvorí, sokety sa vymažú a lobby bude opäť prázdna. Pripojí sa tretí hráč, tretí soket. Lobby bude opäť prázdna. Čakáme, keď budú dvaja hráči. Pripojí sa druhý hráč. Opäť sa objaví loptička. Dvaja hráči. Vytvorí sa druhá miestnosť. Lobby sa vyprázdni. A tak ďalej dookola. Teraz si ukážeme, ako bude vyzerať tá miestnosť. Ako bude vyzerať objekt miestnosť. Takže miestnosť bude mať, bude to objekt a bude mať nasledovné vlastnosti. Bude mať meno miestnosti. Zmeníme
Radšej pero. Takže meno miestnosti. Ktoré vytvoríme z identifikátorov tých dvoch soketov a spojíme ich jednoducho dokopy. Takže meno vlastne bude soket 1 identifikátor plus soket 2 identifikátor. Potom tá miestnosť sa bude skladať, bude mať vlastnosť objekty. A objekty môžu byť hráč, to je v podstate totožné s tým soketom, hráč 1, hráč 2, a lopta, pala, ktorá bude zatiaľ, ako som už povedal, nehybne stať v ľavom hornom rohu. Hráč 1, hráč 2 aj lopta budú mať ďalej vlastnosti. Bude to objekt, ktorý poznáme už aj z minulej verzie hry pre viacej hráčov. A ten objekt bude mať vlastnosti. Nová vlastnosť tam pribudne, rola, úloha. Úloha môže byť buď hráč, alebo lopta. Ďalej to bude identifikátor. Status. Tiež poznáme. A posledná vlastnosť bude pole stlačených kláves. Tak to by malo vyzerať náš objekt miestnosti. Ešte status, tam nás bude zaujímať x-ová poloha hráča, y-ová poloha hráča, jeho šírka, jeho výška, a aj jeho farba. Náš program musí zabezpečiť, aby ak je hráč už v lobby a odpojí sa, aby bol z tej lobby vyhodený, tiež musí zabezpečiť ovládanie hry. A vždy, keď nám dôjde tá udalosť stlačenia klávesu alebo uvoľnenia klávesu, musíme nájsť príslušný soket, v ktorej je miestnosti, a potom musíme aktualizovať jeho statusy a tieto statusy odoslať príslušným hráčom danej miestnosti.